Prvýkrát po letných prázdninách sa v útorok 17. augusta zišli na pracovnom stretnutí v Župkove starostovia a primátori miest a obcí okresov Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a Žarnovica. Najvyšší predstavitelia miest a obcí nášho regiónu sa venovali najmä viacerým legislatívnym zmenám uplynulých mesiacov, ktoré sa priamo či nepriamo týkajú samospráv. Týka sa jednak noviel zákonov, jednak zákona o verejnom obstarávaní, ktoré sa nás bytostne dotýka, jednak zákon o ochrane osobných údajov a čo je vôbec najdôležitejšie pre nás je konsolidácia verejných financií a rozpočtov miest a obcí. Zasadnutiam regionálneho združenia miest a obcí Žiarskeho regiónu dominuje téma financií pravidelne. Obce majú totiž v tejto oblasti veľkú zodpovednosť. Pozvali sme si jednak riaditeľa sekcie financií zo Združenia miest a obcí Slovenska, a to hlavne kvôli tomu, že aj médiá sú tak ako keby proti obciám a mestám naklonené s tým, že nekonsolidujeme a nešetríme verejné financie, kde sme vlastne skôr opačného názoru, že samospráva už aj nemá kde šetriť a zrejme to aj z dnešnej diskusii odznie, že samospráva vlastne šetrí na všetkých úrovniach a každý jeden občan žije vo svojom meste a obce tak vidí, že sa znižujú počty zamestnancov mestských úradov, že samosprávy prestávajú budovať, lebo to im vlastne navyšuje ako deficit prostriedkov. Na druhej strane ma mrzí, že sme zaraďovaní tam, že my sme tí, čo nešetríme, lebo to šetrenie 3,5% v rámci rozpočtu nie je to, čo si myslím, že každá, ktorákoľvek samospráva z nášho okresu nešetrí. Na ďalšom spoločnom pracovnom zasadnutí sa starostovia a primátori Žiarskeho regiónu stretnú opäť v októbri.